Ja som to zase vypla. Ale ešte 8, takže part 3 v podstate. S týmto typkom sa nechcem vôbec stretávať. Len predbehovať, lebo je agresívny. Kúpim si trošku, nekúpim. Možno tak nedotiahnem. Neviem, a bude to až po pár dní, nevidím koľko. Takže nám tečie trošku telefón. Som naspäť. Mali sme tú kolónu, že ja som bola až tam vzadu, voľa kde. Čakajte, mi sa to buglo. Až tam vzadu som bola, tuto vzadu. Som to vyriešila 11 robuxami. 11 robuxami. Aha, nepredbehuj sa. Olej, want to pay the break. Ale halo, tam som bola ja, ty trtka. Predbehneš sa až tam na ten Simon, kde je. Lebo tá typka nemá, čo má právo predbiehať. Ale vám oni... No, počkajte. Ešte s nami nenačítali peniaze. Ja viem, že to je rozmazané. Pardon. Ale budete to, musím chvíľočku rozmazané. Počkajte, otreme. No, to nevadí, proste... Už som sa konečne predbehla s tou typkou. Neviem, čo sa stalo s týmto mobilom. Nevadí. Ale za chvíľku tam už budeme. Ja viem, že to nevidno, ale... Bože, ale pokúsim sa to nejako vyriešiť. Počkajte. No, stále to nepomohlo. Ja neviem, čo sa stalo. Ale za chvíľku tam budeme. Mne to blbne. Toto proste ako... Ešte 3 miesta. 3 miesta. A na podstate hotovo. To bude všetko. A toto bol part 3. Takže... Už len 2. Israelik tacos. No ok, už som len na ešte prvé miesto. A on keď sa šmykne... Haló. Tak ešte 2 miesta, lebo tento sprostý typek sa tu predbehol. A musím to vyriešiť. No, nevyriešila som to, lebo ešte oni sa predbehli. Takže budeme tu ešte hodinu. Som na 5. mieste a bola som na 2. Som na 6. Načítajte sa mi peniaze, prosím. No, konečne. Som aspoň na 5. To mi pomáha.